Ďakujem za slovo. Vážené dámy, vážení páni, všetci prítomní. Tak ďakujem Františke za predstavenie. Povedal o mne toho viac, než bolo potrebné. Názov môjho príspevku, tak ako nemôžete vidieť, je teda Strasti a slasti ľubovňanských mešťanov v prvom storočí spišského zálohu. Prečo takýto poetický názov, čo sa za ním skrýva, je v podstate úplne jednoduchý, je na to úplne jednoduchá odpoveď. Dnes už toho dosť veľa zaznelo o rôznych veľkých spoločenských zmenách, o reformácii, rekatolizácii, či o nejakých predpokladov pre vznik, alebo ako to nazve, pre ustanovenie spišského zálohu a tak ďalej. Ale podobne ako to je dnes, aj títo ľudia na pozadí týchto historických veľkých zmien prežívali svoje vlastné osobné životy. A prečo otázka, prečo sa nepokúsiť nahliadnúť aj do ich životov vlastne v stredoveku, v minulosti? No samozrejme, takéto bádanie na poli nejakých dejín každodennosti je limitované, veď historici to uznajú pramenou bázou. Ak nemáte prameň, nemáte v podstate nič v rukách. A ak ho máte, tiež to neznamená, že je použiteľný. A zvlášť pre mesto, ako je Stará Ľubovňa, respektíve pre mesta ľubovňanského dominia, keď hlavne my, archivári, vieme aj v akom stave je, respektíve čo zostalo z fondu magistrátu mesta Stará Ľubovňa, úplne torzo. Ale napriek tomu mám za to, že isté zmienky, isté správy o živote Ľubovňanov, hlavne v tom 15. storočí, začiatkom 16., čiže v tých najstarších dobách, ku ktorým sa môžeme dopátrať, je možné nájsť. Tak ako každý z nás proste prežíva nejaký možno dualizmus zážitkov, že máme pozitívne a negatívne zážitky, mali to aj ľudia vlastne v stredoveku, mali to aj stredoveky ľubovňania. Premýšľal som nad tým, či je možné nejak ako tú prednášku rozdeliť, rozprávať chvíľu o pozitívnych, chvíľu o negatívnych, nedá sa. Proste niečo, čo je vyslovene niekedy negatívne, môže vo svojom výsledku priniesť aj nejaký pozitívny zážitok. Ale povedz mi si, v akom stave Ľubovňa vlastne na začiatku 15. storočia, respektíve v prvých dvoch decéniách, kedy sa stáva súčasťou tzv. Spišského zálohu. Môžeme otvorene povedať, že to mesto nie je úplne v najlepšej kondícii. Zaznelo to už včera. Prebehol vojenský konflikt v uhorsko-poľskom pohraničí, ktorý sa taktiež dotýka mesta. Menia sa aj vlastnické vzťahy. Žigmund Luxemburský odoberá vlastne vlastníctvo ľubovňanského dominia, Imrichovi z Perina a podobne. Otázka je, ako vlastne túto situáciu ľubovňanských mešťanov zlepšiť. No, jasné, že je potrebné nejaký hospodársky vzostup, proste nejakým spôsobom hospodársky napredovať. A ako to formálne začať, tak asi najlepšie východisko možno pre nich bolo to, že hľadať možno nejakú oporu vlastne v kráľovských nejakých výsadách alebo v privilegiách. Tak už môžeme si pozrieť, že z roku 1414, že dva roky vlastne po zálohu, Vladislav II. Jagiellonský, poľský kráľ, oslobodil obyvateľov Starej Ľubovne od polovice mýta v Krakove a Bochni a udelil im zvýhodnenú cenu nákup soli v Bochni. To len tak stručne k tomu prameňu. Čo je však podstatnejšie, je to, že argumentoval zničení mesta nedávnou vojnou a prítomnou morovou nákazou. To tam môžete niekde vidieť. Quid consideratis magnis et gravibus a tak ďalej. Nechcem sa mi to celé čítať. Čiže je jasné, že ako Vladislav tou Ľubovňou veľmi nevyhral. Podľa mňa, ako nalejme si čistého vína, nebolo to žiadne ako terno. Dostať Ľubovňu a Podolín za tak ďalej. Na ten moment do zálohu. Otázne je, čo s tým Vladislav mohol ďalej robiť. V roku 1440 Vladislav III. V Uhorsku, ako známy ako Vladislav I., oslobodzuje obyvateľov Starej Ľubovne od tzv. Podvody a zdôvodňuje ju slovami, aby sa zlepšil stav mesta a pomohlo sa chudobe jeho obyvateľov. Čiže to je aký druhá citácia v latinčine. Čo tá tzv. Podvoda je? Pre možno trošku laikov vysvetlím. Podvoda je povinnosť poskytnúť záprach alebo kone, ale aj čeladníkov, nejakých furmánov, vlastne zemepánovi, v tomto prípade poľskému kráľovi. Prečo to zmieňujem? Lebo záprach a kone budeme neskôr zmieňovať, akým svojím spôsobom boli dôležité pre hospodárske napredovanie ľubovňanských mešťanov. Čiže tieto slova znamenali podporiť hospodársky vývoj mesta. Alka však bola proste realita, povedzme si. Zajdem trošku do staršej historiografie. Stanislav Kutřeba definovala ako jednu z hlavných obchodných ciest vedúcich z Krakova cestu smerujúcu na juh do Nového Sonču, Starého Sonču, Ritra,
cez Karpaty, do Ľubovňa, odtiaľ smerovala do Prešova, Košic. Čiže to je taká citácia vlastne z jeho známej práce o handlu v Krakovie, a vlastne kde aj dosť veľký priestor venoval vzťahu Krakova a Košic. Čiže ceste, ktorá prechádzala cez Ľubovňu, avšak no, viac to nejakým spôsobom nerozoberal. Ale prvá zmienka o starej prvá zmienka o Ľubovni ako o integrálnej súčasti obchodnej siete, dá sa povedať, že pochádza z roku 1450, teda je to z fondu archívu Bardejove, magistrát mesta Bardejov. V tomto dokumente Augustín Susmund, Andreas Kunstler a iní bardejovskí obchodníci píšu z Ľubovne, kde už došli, a žiadajú Bardejovskú radu, aby im na ďalšej ceste do Sabinova poslala 25 spoľahlivých ľudí. Čo je dôležité, bardejovskí kupci sa vyznávajú, že do Ľubovne došli s veľkou námahou a tzv. Z Božej milosti cez les a s inými dobrými ľuďmi. Čiže môžeme vlastne predpokladať, že do tejto Ľubovne prišli zo severu vlastne ako z vlastného integrálneho poľského územia. Pretože ak by smerovali z Bardejova, asi by si zobrali vlastných ľudí, respektíve by to v tento dokumente zmienili. Kupci ďalej pokračujú. V Ľubovni ich mali opustiť Spišiaci. A preto na ďalšiu cestu žiadajú tých zmienených 25 ľudí. Pod termínom Spišiaci nie je nikto viac definovaný, čiže mohlo ísť aj Ľubovňanov, nemuselo ísť Ľubovňanov a tak ďalej. Tu možno ešte taká poznámka, že z odborných prác na tému stredovekého Bardejova je nám známe, že rodina vlastne Susmundovcov, teda toho Augustína Susmunda, ktorý tu je aj nižšie podpísaný, zastávala popredné pozície v mestských hradách Bardejova a po obchodnej stránke sa špecializovala na obchod s vínom a s plátnom. Vrátim sa k tej zmienke o Spišiakoch. Je otázne, či tento zo všebudúcnosti výraz znamená to, že Ľubovňania sa priamo nepodielali na obchode? No, samozrejme, že na to si musíme dať negatívnu odpoveď. Keď to krátko zmiením, v chronologickom slede 1454 vieme, že Ľubovňania kupovali isté kone, teda mali ich kúpiť, tomu problému sa ešte vrátim. 1467 máme dokladovaného kupca s koreninami, teda konkrétne so šafránom z Ľubovne. Čo je však dôležitejšie, takéto špecifické zainteresovanie Ľubovňanov vlastne v obchode, a dá sa povedať, že v tranzitnom ďalekom obchode, nám ponúka 30-kový register z 30-kovej stanice v Kežmarku z rokov 1480 až 1498. Tento register, áno, treba povedať, že veľmi podrobne spracovala už pani Virginia Myslovičová. Nie, samozrejme, tie kapacity, ktoré mala, respektíve ten priestor, ktorý mala, jej nedovoľoval ísť trošku konkrétnejšie po tých menách, ktoré sa tam zmieňujú. A teda register obsahuje aj isté mená ľudí pochádzajúcich vlastne aj z Ľubovne. Kto sú títo ľudia? Je otázka, či sú to kupci, alebo sú to proste nejakí povozníci, furmáni. S najväčšou pravdepodobnosťou ide ako vlastne o furmánov, ktorí boli v službách nejakých kežmarských kupcov a podieľali sa vlastne týmto spôsobom, že chodili nakupovať tento tovar do vzdialenejších krajín a vlastne ho privážali do Kežmarku. Ak môžem konkrétne menovať aj mená, prípadne aj s tým, čo vlastne priviezli, je to celkom zaujímavé. Matej, povozník zo Starej Ľubovne, priviezol síru a smolu. Inokedy zas priviezol kežmarskému mešťanovi Michalovi Brunerovi cukor, 72 remeňov, mušelin, zázvor, kmín, dámske čepce či podvesky. Gregor Murucko priviezol Jánovi 3 bály kolčesterského sukna, 2 bály achenského sukna, 2 bály slieského sukna, 1 bál vlašského sukna, 2 lakte červeného barchetu, 1 lakeť bieleho barchetu, 3 lakte flámskeho plátna. A inokedy doviezol dotyčný Murucko nože a klobúky z rakúskych krajín. Jan Nikel priviezol Jánovi z Krakova, teda do Kežmarku z Krakova zväzok kože, jeden bál mechelského sukna. Jan Felicis, taktiež akože, no, hovorím stále o Ľubovňanoch, priviezol 4 súdy úhorov. Povozník Geisler zo Starej Ľubovne priviezol na 4 vozoch olovo cez spisku starú väz. Vrátim sa naspäť vlastne k tomu suknu. No odkiaľ ho priviezli, tak myslím, že nám historikom je to asi zrejme, že z Krakova. Krakov
zápasil vlastne o svoje obchodné postavenie celé 14. storočie. V 15. vlastne v prvej polovici získava domináciu a hlavne na obchod so suknom. To sukno privážali z Anglicka, z Flandier, vlastne do Gdanska. Odtamaďal bolo transportované do Krakova a vlastne títo ľubovňania chodili do Krakova, kde to sukno vlastne naberali a prevážali naspäť vlastne na Spiš, prípadne týmto kežmarčanom. Ale ako vidieť, ako som zmienil, istý Mrucko v zápätí, ako priviezol sukno, už išiel do rakúskych krajín, odkiaľ priviezol vlastne nože. Čo sa týka takej vlastnej, možno nejakej zainteresovania ľubovňanov v tom obchode vlastne z toho kupeckého pohľadu, tak to je taký notoricky známy obchod s vínom. Asi som to tu nezaradil. Nemám to tu. Z roku 1499 vieme, že Peter Kmita písal Košiciam ako magistrátu mesta Košice, aby neprekážali ľubovňanov v obchode s vínom. Košičania ich vyslovene dali ich do žalára. Nepoznám tieto dôvody, neviem interpretovať, ale čo je však zaujímavejšie, je to, čo píše Peter Kmita magistrátu. Budem citovať. Pretože títo ľubovňania pôvodom z Uhorského kráľovstva sa pre svoj osoch uberajú do kráľovstva nakupovať víno, preto sa u vašej preslávenosti domáhame, aby ste ráčili napraviť krivdy na týchto našich ľuďoch. Ak by ste však tak nechceli učiniť, potom sa budeme my snažiť pomôcť našim ľuďom. Nemyslíme si totiž, že je v záujme vašej preslávenosti, aby pre uhorské víno prestali chodiť obchodníci z Poľska. Predsa sme však prosbami a návrhmi odhovárali kráľovský majestát, aby tak neučinil, teda v zmysle neblokoval tento obchod. Skutku tak, keby sme od vašej preslávenosti pociťovali voči nám a našim podaným nevďačnosť, budeme sa radiť s kráľovským majestátom, očakávame šiu odpoveď. Tak celkom zaujímavá situácia, keď vlastne spisky starosta sa zastal ľubovňanov a vlastne snažil sa im vlastne pomôcť tejto ťažkej situácii, ale je to opäť taký doklad, že naozaj ľubovňanskí kupci chodili po to víno vlastne do toho Poľska, na ten juh, hej, kde si do tých Košíc, a transportovali potom to naspäť na sever. Ale to sú také už dosť známe fakty. Obchod je vecou zápasu, preto aj ľudská aktivita v tomto smere bude bez pochyby indikovať konflikty. Pri analýze tých ľubovňanských obchodných sporov je však zrejme, že ide o prípady rôznych dlžob jednotlivcov, ktorí sa podielali v obchodnom styku, a to buď ako finálny kupujúci, alebo ako článok tranzitného obchodu. V roku 1454 na bardejovský magistrát sa obrátil bardejovský mešťan Michal Temel so sťažnosťou, že jeho dva kone by mali byť zadržiavané v Ľubovni. Celú záležitosť prešetroval vtedajší kastelán ľubovňanského hradu Stanislav Gredevnický a z jeho obsahu adresovaného Bardejovu je známe, že poškodený dokonca vyslal do Ľubovne svojho čeladníka, ktorému mal pomôcť ľubovňanský mešťan zvaný Kyblar a mali spoločne vyhľadať zmiznuté kone. Ľubovňanský kastelán ďalej konštatuje, že prvý koň mal byť riadne zakúpený ľubovňanským mešťanom Felixom za sumu 5 zlatých, a druhý koň kúpil miestny farár za sumu 1 zlatého. Na záver kastelán sumarizuje, že ak boli tieto kone riadne kúpené, nekradnuté, neexistuje dôvod, prečo ich vracať. Ako to skončilo, viac neviem povedať. V roku 1465 sa opäť dostaneme ku koňom. Košická mestská rada píše Bardejovskej rade vo veci zhabania koní ľubovňanského povozníka Benedikta Weissa. Košičania mu zadržali 12 koní s vozmi, zjavne pre nejaké dlžoby. Benedikt Weiss sa pri riešení svojho problému, teda tejto dlžoby, odvolával na spiskeho starostu Preslava z Dimošic. Zanechal s koňmi z vozby v Košiciach a ako za záruku sa vydal vlastne za spiským starostom. Tento list vlastne potom adresovali Košice Bardejovu, aby Bardejovčania boli proste akože mali tú informáciu, že ak by náhodou nedošlo do Ľubovňa ku ním, tak toho konia, na ktorom ako on mal jazdiť, tak majú vlastne naspäť vrátiť Košičanom. V roku 1467 zmienený spor píše ľubovňanský magistrát Bardejovskému, že pred nich predstúpil ich spolumešťan Juraj Chudan z Bardejova a žaloval Gašparovú manželku. Jej meno nám nie je známe, vieme len toľko, že bola Gašparová manželka, a z kontextu listiny vieme, že bola sestrou istého toplera z Krakova. Tiež veľmi zaujímavá vec, že vlastne nejaká pani z Krakova sa vlastne vydala do starej Ľubovne. A Juraj Chudan túto dámu, ešte je také zaujímavá vec, že túto dámu
nepíše sa o nej ako vdove a vystupuje v tomto právnom spore ako sama za seba. Čiže zjavne nebola vdova. Kde bol manžel? No možno bol na tých obchodných cestách. Juraj Chudán, teda bardejovský mešťan, ju obvinil z dlžoby 20 zlatých za 4 funty šafránu. Pre dosvedčenie svojej pravdy si prizval svojho spolumešťana medom Bajnaken, ktorému zmienená Gašparová manželka mala predať tento šafrán. Nakoniec boli tam rôzne naťahovačky a ako celá záležitosť skončila, vlastne ostáva neznáme. Ako je možné vidieť, uvedené spory súvisia s obchodným životom. Poznanie však sporov iného druhu, ktoré by sme slovníkom dnešnej terminológie mohli označiť ako civilnoprávne či trestnoprávne, ostáva však podmienené stavom pramennej bázy. Azda malopočetnosť relevantných príkladov môže vyvážiť špecifickosť tohto jediného, ktorého uvediem na záver. V roku 1493 píšu bardejovskému magistrátu ľubovňanskí mešťania, píšu sami za seba, a to Jakub Švárc, Nikel, teda Mikuláš Šuster a Vavrinec, ktorí sa rozhodli brániť svoju sestru Katarínu pred ich švagrom menom Hence, teda to je zdrobnina mena Henrich, pred zapúdením zo strany manžela. Ako píšu vo svojom liste, cirka budem parafrazovať, Hence uzavral s Katarínou manželstvo kresťanským spôsobom, nejaký čas spolu žili a znášali dobre i zle. Katarína sa k manželovi správala vždy čestne a priateľsky, tak ako sa patrí. Ale on ju predsa len od seba odohnal, viac už pri sebe nechcel, vyhrážal sa jej a nepreukazoval jej žiadnu láskavosť. Bratia prostredníctvom bardejovského magistrátu vyzývajú Henceho, že ak už nechce považovať Katarínu za svoju pravoplatnú manželku, mal by jej dať polovicu majetku. V tejto oblasti, priznám sa, stredovekého práva nevynikám, že prečo nepožadovali iba venné, ale už rovno celú polovicu tohto majetku. Keďže čas uplynul, bolo by toho ešte tu dosť, čo povedať. Každopádne, všetky tieto udalosti sa diali vlastne na to pozadí tých veľkých spoločenských zmien, ktoré aj ten spisky záloh priniesol. Ako bolo možno vidieť, znamenalo to možno zintenzívnenie toho obchodu s Poľskom, znamenalo to proste hospodársky rast, ale znamenalo to aj nejakým spôsobom tú právnu ochranu zo strany týchto spiských starostov a podobne. Viac prípadne v písomnej forme. Takže ja ďakujem za pozornosť.